Ahojte, v dnešnom krátkom videu vám chcem povedať o tom, ako si máte vizuálne priblížiť angličtinu, že ju treba mať na dosah ruky. Ak chceš s angličtinou pracovať dennodenne, musíš si ju všímať, musíš ju vidieť, musíš ju mať na dosah ruky. To je to isté ako keď, predstav si, máš na dosah ruky fľašu vody. Predpokladám, že sa oveľa častejšie napiješ tej vody, keď tú fľašu vidíš, keď ju máš na dosah ruky. Máš na dosah ruky misku, v ktorej sú oriešky a lupienky, čipsy. Predpokladám, že keď tú misku s lupienkami a orieškami vidíš, tak oveľa častejšie si zobneš. Takže to je to isté aj s angličtinou. Majú na dosah ruky, majú pri sebe a keď uvidíš ten slovník, tú knižku, tak to pôjde ľahšie. Bye bye.